Stretli sme sa na tejto zelenej streche na Židovskej ulici. Bola to predtým asfaltová strecha, ktorá bola trochu problematická a preto sme ju vlastne zrekonštruovali a urobili sme na nej zelenú strechu. Ja by som sa vás chcel spýtať, že ako dlho už ste mali predtým problémy s touto strechou? 15 rokov. Byty, ktoré sú pod strechou, plesneli, boli veľké problémy, museli stále malovať, takže boli všetci radi, že konečne sa s tým niečo urobí. A robili ste dovtedy nejaké opravy tej strechy? Veď tu bolo 9 asfaltových pásov naukladaných, lebo vždy sa len niečo priložilo, ale sa to vlastne vôbec problém neriešilo. A prečo ste sa rozhodli teda pre zelenú strechu práve? Pretože tu boli takí dvaja ekológovia, ktorí sa zaujímali o prírodu a chceli niečo ekologické vybudovať na tej streche, pretože je to veľmi dôležité. Čo považujete za také výhody zelenej strechy, ktoré vás zaujali? Veľké výhody má termoregulačná schopnosť, spodné byty sa neprehrievajú pod tým, čo sú. Celý dom je oveľa chladnejší v lete, v zime nie je taký studený, pretože tá strecha chráni ten dom aj pred tými mimoriadne veľkými teplotami, ktoré nastanú. Takže povedali by ste, že teda ste zaznamenali nejakú zmenu oproti tomu? Áno, určite. Hlavne tie spodné byty, prestalo im plesnieť, sa im tam oveľa lepšie býva. A odporúčili by ste zelenú strechu aj ostatným? Každému. Ja by som si myslela, že zelená strecha by mala byť na každej ploche strechy. A plánujete si tu ešte nasadiť niečo ďalšie? Áno, ja chcem tu pestovať paradajky, kvetináčok, papriky a všetky bylinky, ktoré potrebujem do kuchyne. Dúfam, že budem vládať chodiť tie 3 poschodia. Dúfam aj ja teda, tak som rád, že sa vám zelená strecha páči a dúfam, že vám bude ešte dlho slúžiť aj všetkým. A ja by som dala do zákona, že každý dom, ktorý má plochu strechu, musí zo zákona mať zelenú strechu. Už či intenzívnu alebo extenzívnu. Je to fakt krásne, že aj ten dom svätého Martina je tu vidieť, aj tento kostolík, takže super. Poďte sa pozrieť na strechu. A keď si tu budeme môcť aj sadnúť a dať si tú kávu, to bude úplne ideálne. A teda ste hovorili, že vám závidia strechu. Všetci mi závidia.